Ahojte, tu je Ludmilka pri telefóne. Dneska som si vyhrala nejakého Speedy Ninju. Ja mám strašne rada takéto Speedy Ninjovské a masachristické a mečiky, nožiky a ďalej. Takže ideme sa pozrieť, že čo to tu je. Veľmi sympatický ninja. Tuto v ninjoch máte možnosť si vybrať iných ninjov, avšak za určité ceny. Peniažky, teda hore máme peniažky, hore vpravo, peniažky vpravo, to vyzerá ako jedna časť Yin Yangu. Tuto by som chcela, ale Boh vie, kedy to dopadne. Ďalšie tu máme opicu na maraku, dobre. Toto je veľmi zaujímavá vec, že Ghost. A posledný je šok. To je úplne paráda, tento posledný. Ale to by som asi musela naozaj dlho hrať. Takže, čo si dáme je tohto sympatického uja. Máme tu aj mečík. Weapon. Angličtina. Tu si môžete vlastne dostávať zbrane, meče, ktoré si môžete upgradenúť, teda zvýšiť jeho schopnosť masakrovať ostatných. Napríklad takto. Paráda. Ďalej tu máme, čo som si všimla. To uvidíte potom, keď budem hrať. No, v podstate na konci vždycky tam príde nejaký tento drak a na neho nasadnete a zbierate si veľa peniažkov. Tohto máme akurát, potom tu je takýto, tento, ale ja chcem tohto, alebo tohto. Ten je parádny, že lietajúci pes, umrem. Či vlk, Funk a Fenix. Máte rôzne úlohy, ktoré môžete splniť, ale v podstate to tak úlohy, no koľko musíte nazbierať toho a za toľko a tak. Taktiež sa to tu porovnáva aj s internetovými hráčmi napravo, čo môžete tuto vidieť. Ale všetci majú týchto černých. Čauž. Drahí sú tí ostatní. Dobre, môžeme začať hrať. Štart. To je boss toto. Vlastne skáčete a tým, že raz klikáte, ale tuto napríklad aj dvakrát. Taktiež dole. Vyhýbate sa týmto mečikom a takým všelijakým zvieratkám. To je paráda. Let it go. Dobre. No, toto sú také sviňary. Nechcem. Ne. No a keď sa netrafíte... Ježiš, však ja mám toto. Tak nič. Tohto tu zabijeme, že tu sa mám prejsť z toho cesty Kurník Shopa. No ale keď vás tu niečo tak z tých zvieratok, čo tam boli, masakruje. Truby hen zatrubil a teraz si zavolal toho draka. Poď a ideš. No. Týmto už len držíte obrazovku a dávate hore, dole. Pandada. OK. Next stage. Paráda. Ideš. Toto si použijeme. Tuto naľavo máte tú blbosť, čo sa načítava. Blbosť, guličku, ktorú môžete potom použiť takto. Rozprávam a nezabrala som guličku. To je zle toto. Takže vyhýbate sa tým, že to preskakujete, ale taktiež to môžete aj podliesť. Tu máš. Pavuky, kto má rád pavuky? Ja! Tieto oči som nepochopila a mám z nich mierny strach. Bohvie komu vypadli z očí.
Áno, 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 áno. Rýchlo zavolaj. Ne. Poď už sem, kde si? Aj krásny je ten drak, úplne nádherný. No kto by nechcel takého draka doma, povedzte mi. Kto? Ja chcem. Pozor na tieto blbosti, tu sa vám objavujú. Peňažky, poďte sem, chcem si kúpiť ninjov. Aspoň. 200 metrov, ne! Proste to som chcela, že keď trafíte, tak vám táto blbostička takto mierne, že dobehne vás. Drž, no a je po mne. Dobre. Paráda. Na, aha. Máš to. Finish. Paráda. OK, na 10. mieste sme. Level 4. On je na 9. aj level 1. Dobre, to je taká mierne hamba. Upgradejme si tento mečik. Tento. Ono sa dá, tuto naspäť sa dá aj teda zlepšiť ten meč. Tuto vidíte tam tuto. A toto je taký, to je nejaký snežný a tu vyzerá jak nejaký butterfly, teda motýl, dobre. Ale až keď ho tak, až do tých 30 zlepšíte. Dajme si 15, paráda. OK. Poďme ďalej. Ešte jednu si zahráme. Štart. Ako tieto hry ma fakt strašne bavia. Je to na nervy, v podstate, ale je to super. To určite ma to viac baví ako horory. Pri hororoch som vždycky tak strašne, jak to povedať pekne, no proste sa veľmi bojím. Na to teda nervy nemám. Vždycky mám pocit, že budem prdeť magikocky po hororoch. Akože ne, že by to bola nevýhoda, ale že do polievky a tak. Fuj, čo som teraz povedala. Ne! Bože. Čo človek povie? Dnes rána. Bude asi tým, že má byť obed, no. Už by to potrebovalo nejaké jedlo. Oni, neopováž. Poď. Áno, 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 áno. Hore, dole. Poriadne. Ako si vycvičiť vlastného draka, to tu máme teraz aktuálne. Ale jak sa sebe pekne hodia, čierno, červený. Paráda. Šame. To máš ty. Tak, toto som nechcela v podstate, ale vydarilo sa to. Udáček napichnutý. B, však sa ani nečujem. Ale podľa mňa ten skok bol vynikajúci. To bolo za 100 bodov. Skok o tyči. Nevadí. Aha. Zrejme ohnivé. Fajn. Červených rybičiek. Dobre. Tiny. Baby Dragon. Dobre. Poďme ďalej. Ešte jednu si dáme. Baví ma to. Baví ma to. Ešte máme veľa. 9:33. V podstate takto aj s týmto nahrávaním no poď. Poď, player. Ani meno si tam nedal, to je loser.
Aha, tam už niekto zomrel. Chuďatka. Čo je toto netopier, že? A máš to, pozri. Arslan Z. Ľubia sa mi tieto ich... Dobre. Keď si to povie. Poďte mi niekto. Poď, trup. Ne. Fúha. Pandada. Dobre. Zase to isté. Nič zaujímavé. Next stage. Šláme. Zase to oko. Dobre. Aj keď absolútne netučím, na čo tam mám ten mečík na chrbte. Fú, nezabila som ho, to je škoda. Mohol mať krásny zážitok, kedy ho Ľudmilka zmastila. Pozor, pavúky. Prečo mi to robíte? Ja vás mám rada. Nerob mi to. Dobre. Styx. Akože, dobre. Zajímavé meno. Vždycky tá trúbka. Ajajaj, toto je zlé. Použijeme toto, tajnú zbraň. Však. Nie sme jak toto. Otázka znie, aha, áno. Daj im. Napapaj sa. Ideme, ďalej. Next stage. Fúha, kúkam sa na draka a tuto ma to teraz... Áno, fuck you. Fuck you tu. Ne. Stefu sme. Dobre. Myslím, že tejto hry stačí, aj keď nestačí, tomu verte, že to budem hrať aj potom, keď to vypnem. Takže dúfam, že sa vám tá hra páčila. A to asi všetko.